aký je váš názor na čistotu v mestskej časti Juh? Nie je to katastrofálne, ale nedá sa povedať, že je čisto, pretože ľudia si to zapečení sami, rozhadzujú papiere, ošatenie, to hlavne asi bezdomovci, lebo pozbierajú z kontajnerov všetko, čo sa dá, a čo sa im nehodí, tak to rozhadzujú, kde sa im chce. A ešte psičkári, to často sa o nich hovorí, ale nepozbierajú exkrementy za svojimi miláčikmi, takže v tom by sa mali polepšiť. Že na to, čo sa tu robí a rozbúrané sú cesty a takto, tak ja si myslím, že sa snažia až na tie kontajnery. Veľmi veľa ľudí proste nedodržiava to, čo má, že triedí odpad, ale hádžu to kde nám, potom to vietor roznáša. Jedine tam je tá špina. Ako, myslím, že veľké rezervy sa nájdú určite. No. Ako zvlášť okolo týchto obchodných centier a popri kontajnerov vzadu. Tým, že je tu veľa aj našich neprispôsobových kamarátov hore dolu, hlavne tu okolo tohto parku, je tu neporiadok dosť. Na Juhu je to vlastne takisto ako v ostatných mestských častiach. To znamená, že nikto nemôže byť spokojný s čistotou mesta. Pretože stále sú plné koše, stále sú všade pohodené papiere a iné proste nejaké fľaše plastové, samozrejme. A je menej košov, to znamená, vieme prečo, lebo to by niekto musel aj vyberať a proste aj čistiť. Tak tým pádom je menej košov, predtým tu bolo viac košov až do centra mesta.